Ahojte, zdraví vás Turara. Som tu s ďalšou recenziou po dlhšej dobe na anime s názvom Ping Pong The Animation, ktoré vychádzalo cez sezónu minulého roku, čiže roku 2014. Toto anime je športové, prekvapivé je to seinen, nie je to shonen a má iba 11 dielov. Na to, že má iba 11 dielov, tak má veľmi komplexný príbeh, ktorý ma na tomto veľmi tešil spolu s charaktermi postav, aj vývojom deja, spracovaním a aj netradičná animácia na tom spravila svoje. Aby som nejak začala, tak príbeh sa točí okolo dvoch stredoškolákov, ktorí začali navštevovať strednú školu Katase. Volajú sa Tsukimoto, prezývaný Smile, a Hoshino, prezývaný Peko. Títo dvaja študenti si vlastne v tom krúžku alebo na tej strednej škole nemali konkurentov a ich hra bola o mnoho lepšia ako všetkých iných na tej škole. Hlavne Peko si o sebe myslel, že je poraziteľný, mal talent, to je pravda, ale nejak ho už potom ďalej nerozvíjal. A aj keď bol mladší, tak vyhrával súťaže, lenže napríklad neznášal prehry. A hneď v tom prvom dieli sa išli pozrieť na strednú školu Tsuchido, kde zrovna v ten deň prišiel nový čínsky študent a keďže v Číne je tá hra ping-pongu na vysokej úrovni, tak samozrejme sa očakáva, že aj tí hráči budú kvalitní. Tento Číňan sa volá Kong. Peko má vlastne hneď v tom prvom dieli možnosť si s ním zahrať a zistí, že proti nemu nemá žiadnu šancu, pretože ho Kong rozbil úplne na nulu. Peko bol z toho nešťastný, dokonca kvôli tomu plakal, lebo ako som povedala, neznáša prehry. A v podstate od tohto momentu a hlavne od takého nejakého výroku alebo vety, ktorú povedal tréner tej strednej školy Katase, on vlastne povedal, že vždy sa nájde niekto lepší ako si ty, a vlastne od tohto momentu sa začne nejaký bod od toho, kedy sa všetci tí hráči, alebo hlavne Peko a Smile, kedy sa majú ako nejakú motiváciu zlepšiť sa, pretože našli si nejakého supera a nechcú byť proste nechcú prehrávať a chcú byť proste dobrí. Počas celého príbehu napríklad Peko tam mal taký úpadok, potom sa zase schopil. Boli úplne krásne charaktery postav, ktoré mali vývoj, proste mali snahu zlepšiť sa, bolo tam krásne ukázané, že všetko preto tí hráči musia urobiť, aby boli dobrí. Bola tam napríklad obrazne ukázaná psychika, čo sa mi strašne páčilo, pretože psychika hráčov je pri hre veľmi dôležitá. Pre mňa konkrétne celé toto anime, aj keď ping-pong o ňom neviem nič, ani ho nehrávam, ale bolo pre mňa veľmi uveriteľné, dosť reálne. Takže čo sa týka tohto, som s tým bola na najvyššie spokojná. Aby som ešte dodala, tak od toho momentu, kedy sa začali tak trošku, alebo skôr zistili, že nie sú takí dobrí a že sú aj lepší od nich, tak boli nejaké 2 mesiace do školského kola, alebo školského šampionátu majstrovstiev stredných škôl, a na ktorých sa vlastne stretli potom aj s Kongom, a vlastne doteraz tieto majstrovstvá vyhrávala stredná škola Kajo, pretože tam mali veľmi dobré podmienky a zrovna vedúci tohto družstva sa volal Kazama, ktorého prezývali Dragon. Bol veľmi obávaný a doteraz myslím, že všetky tieto majstrovstvá vyhrával. Musel na sebe makať, ale nie preto, že by chcel až tak moc sám pre seba, ale skôr preto, že vedúci alebo riaditeľ tejto strednej školy Kajo bol jeho otec, ktorý kedysi bol veľmi úspešným hráčom ping-pongu. Myslím, že sa stal aj majstrom a on to vlastne musel robiť pre neho, pretože jemu to kladli na plecia, že proste musí vyhrať a musí byť dobrý. Veľmi zaujímavé zápasy, teda aspoň pre mňa najzaujímavejšie a najlepšie boli v 2. a 4. dieli.
Myslím, že až v treťom dieli nejak začali majstrovstvá. A síce, aby som pravdu povedala, tak animácia na to, že je toto športové anim, není plynulá, není plnohodnotná, alebo ako by som to nazvala, skôr vyzerá úplne nízko rozpočtovo latino, ale za to je dosť netradičná a zaujímavá. A to už aj z toho dôvodu, že síce bola statická a nedalo sa povedať, že by bola nejaká plynulá, ale tú nejakú statičnosť si vynahradzovali tým, že napríklad dávali zábery alebo blízke detaily na to, ako napríklad odrazovali hráči loptičku, aký mali postoj nôh, ako s nimi pracovali a tak ďalej, takže v tomto si nemyslím, že by to bolo nejaké ukrátenie. Ďalšou vecou bolo, že to bolo dosť riešené manga spôsobom, navyše tá statičnosť tomu ešte tak nejak evokovala. A vlastne obraz napríklad rozčlení do niekoľkých okienok, pričom v každom okienku bola iná scéna. A čo sa týka tej animácie, síce bola statická, síce bola tak nejaká neplnohodnotná, alebo ako by som to nazvala, ale mne osobne sa páčila. A bola to jedna z vecí, ktorá bola na tomto fajn, pretože bola netradičná. Čo sa týka kresby, tak kresba bola úplne najhoršia vec na tomto anim, tá kresba bola fakt odporná, asi najhoršia vec, ktorú som doteraz videla, a to už som toho videla celkom dosť, by som povedala. A proste na tú kresbu, neviem, nie je na to ospravedlnenie, proste je to hnusná kresba, ktorá sa inak ani nedá nazvať. Čo sa týka hudby, tak hudba bola celkom taká priemerná. Aby som pravdu povedala, tak ani tak nejak nebolo badať, skôr vystúpila v takých akčnejších momentoch, alebo keď bola nejaká smutnejšia chvíľka, pretože tam Peko a Smile Focus spomínali na minulosť, a čo bolo celkom fajn. A aby som tej hudbe ešte niečo povedala, tak v týchto momentoch bola síce fajn, lebo sa konečne prejavila, lenže som mala problém s tým, že po chvíľke aspoň pre mňa stala trochu monotónnou a chcela som tak nejakú obmenu, ktorá sa nedostavila. No. Čo sa týka openingu, tak ten bol úplne nádherný, fakt super, taký výbušný, a ending, ten bol taký pokulnejší, ale akože tiež sa dal. Čo na záver povedať, tak asi to, že bolo fakt pekné pozorovať vývoj hráčov, a to konkrétne tých štyroch: Peka, Smila, Dragona a toho Číňana Konga, ktorí mali pekné zápasy na tých majstrovstvách, bolo sa na čo dívať. Škoda len, že v tých ďalších dieloch už tomu nevenovali tým zápasom taký dlhý čas, ako by som si ja prijala. Samozrejme, keď chceli doceliť ten komplexný príbeh, tak v tých 11 dieloch sa s tým nič iné nedalo robiť. Ale napríklad v 2. a 4. dieli boli úplne najlepšie zápasy pre mňa. Potom už ďalej, síce keď boli ďalšie majstrovstvá, tak boli tiež dobré, ale už tomu nevenovali toľko času, ako by bolo vhodné. No. Už to potom tak nejak skracovali, ako sa dalo. Ako som už povedala, najviac sa mi na to páčilo to, že fakt to bolo uveriteľné, bolo to celkom reálne, aspoň pre mňa, keďže tiež som hrávala celkom profesionálny šport, teraz už tak nie, nebol to ping-pong, ale v každom športe to je tak, že musíte obetovať tomu veľa času. Keď nemáte talent, tak proste nebudete dobrí, čo je pravda, pretože aj tí talentovaní ľudia musia makať, a tí ľudia bez talentu, a ktorí makajú, tak proste nikdy sa nedostanú na také vysoké pozície ako tí ľudia s talentom, čož bolo tu napríklad ukázané. Páčilo sa mi, ako obrazne ukazovali psychiku, ako na nich vplývala pri zápase, to bolo úplne výborné.
O, pre mňa určite jedno z veľmi dobrých aním, aspoň čo sa sezóny 2014 týka, tak hodnotím dosť vysoko. Aby som ho nejako bodovo ohodnotila, pre mňa je to 9 z 10. Ako som už povedala, charaktery postav ma veľmi potešili. Ďalej komplexný príbeh s úplne výborným zakončením, kde vlastne po pár rokoch ukázali tých hráčov, ako sú na tom teraz, tak to bolo úplne výborné. A takže som známičku trošku prilepšila a konkrétna výsledná známka je 9 z 10. Takže to je vysoké hodnotenie. Nemyslím si, že je toto ani odpad. A určite, ak vám neprekáža to, že tá animácia nie je plynulá a že kresba nie je pekná, že keď vám proste toto je jedno z anim, kde zrovna na tej vizuálnej stránke tak nezáleží ako na tej obsahovej. A pre mňa osobne tá obsahová stránka je niečo viac ako proste nejaká vizuálna. Preto 9 z 10. Myslím, že som povedala všetko, čo som mala. Neviem, kedy bude ďalšia recenzia, ale tak skoro to nevidím. Zatiaľ sa majte, čaute.